Mám vážne podozrenie, odkiaľ toto oko pochádza. Je z vašej krajčírskej panny, však. Inšpektor! Bože môj, toto nemá význam. Ste ďaleko chytrejší ako ja. Bože. Som rád, že ste sa konečne rozhodli hovoriť pravdu. Oko musíme vrátiť právoplatnému majiteľovi. Rozbalte figurínu. Nie, nie, prosím, ak dovolíte, ja by som to rada urobila v súkromí. Nebudem ju predsa odhaľovať pred štyrmi mužmi. No, pomeň. Odkiaľ máte to oko? Kto vám ho dal? No kto? Ja. Dala mi ho istá žena ako suvenír. A pri akej príležitosti? Mimoriadnej. No to musela byť mimoriadná príležitosť, keď vám dal svoje sklenené oko. Povedzte mi pravdu, ja nie som od policie. Kto vám ho dal? No ja? Ty? Bože, ty rozdávaš oči svojej matky? Moment. Na čom sa zakladá váš predpoklad, že ide o oko vašej manželky? Moja žena mala sklenené oči. Koľko ich vlastnila v čase smrti? To ani jedno. Rozumiem. Totiž to je tak, že ona mala normálne oči. A potom jej zobrali a dali tam sklenené oči a tie normálne potom niekam odniesli. Tak. To ja neviem. No vás nenapadlo spýtať sa aj na to? Nie. Inšpektor. Ja som vychovával okradača mŕtvoch. Dajte mi šroubovák. Áno, trúhlu treba otvoriť, ja sa chcem presvedčiť, či jej náhodou neotrhol aj hlavu. Pane Kivy, ja vám radím, aby ste postupovali opatrne. Trúhla dostala za vrátku. A ešte chcem šroubovák. Možno ju roztrhalo na kúsky. Šroubovák. A čo keby sme to oko pochovali oddelené? No, prosím ťa, však kňaz nemôže urobiť pohrebné obrady nad jedným skleneným okom, nie? Prosím vás, komu by toto prospelo? Ja nie som verejnoprospešná organizácia, na to sú... Dajte mi šroubovák! No, ja vás musím upozorniť, že toto je obmedzovanie osobnej slobody mŕtvoly. Daj šroubovák, ja si s mojou ženou môžem robiť, čo chcem. No, musím vás upozorniť, že nie, manželské povinnosti končia posledným úderom srdca. Vy sa správate ako vykrádač hrobov, máte ten problémy. Áno, otec, prestaň. Otec, bude sa zbytočne trápiť. No, ale kde je potom? Poďte si sem. Ale... Bože, svoj. To je konec sveta, keď sa dejú takéto veci. No tak teraz sa už pozviechajte. Telo dostalo po nehode zabrať. Ja neviem, želáte si overiť túto skutočnosť? Ja tam vidím. Ďakujem pekne, nie, ja počas výkonu svojho povolania prežívam toto trasu. Ja poviem, že nie si môžť. Som toto vedel, tak odmietnem splodiť. Pane, takéto reči vás nectia. Pri otcovia u svojich detí prídu na omnoho ohavnejšie veci, ako je krádež jedného oka. No, však bola to tvoja matka, ja som ju mal veľmi rád. Čo si ju mal rád, si ju dal bez vyčitek svedomia vypýtvať a zastupil si sa v deň jej pohrebu, ty. Boli sa na tieto vlasy, však sú všetlivé z teba. Však keby si bol účtovník, mohol som byť doteraz blondia. Myslím vás, takéto absurdné vysvetlenie o tieňu vašich vlasov nemôžem akceptovať. Inšpektor, ja chcem podať trestné oznámenie. Výborne. Na koho? Na seba. Áno, na seba. Čo ste spáchali? Ja som zavádzal políciu. Ako? Áno, ja som povedal, že to oko patrí mojej žene a nepatrí. Moment, ak toto oko nepatrí vašej žene, tak on to patrí. To oko patrí komu? Patrí mne. No. Vaša pôvodná dedukcia bola správna. Patrí mojej krajčírskej pane. Aha. Asi by som sa mal dať vyšetriť, že som sa vôbec púšťal do takéhoto prípadu. Pri takomto otcovi nemal tento chlapec nejakú šancu. Vôbec sa mu nečudujem, že sa dal na vykrádanie bank. A čo teraz mienite urobiť? Čo mienim urobiť? Ja opustím tento dom. Veď vy sa správať ako blázinci. A tá Váková Lukáštov ste už uzavreli? Nie, neuzavreli. Dobre, to Nie, neuzavreli.
sa len tak rozhodli. Nie, teraz to by skutočne šlo. Dobre, nie, neuzavreli. Nie, neuzavreli. My sa poprevraciame vám to tu hore, no a vy celé mesiace budete platiť účty za opravy. A nedalo si by sa nájsť nejaké iné riešenie? Len ak mi prezradíte, kde je skrýša s peniazmi. To ja nemôžem. Výborne. Následky si ponesiete sám. Ja sa čoskoro vrátim. Bože môj, čo som to ja urobil? Veď ja som klamal policajtov, to sa nesmí. Konečne hrdý, ja už sa nebudem hamiť ani pozývať kamarátov. Ale ja sa nebudem môcť pozrieť do zrkadla. No tak choďte na spoveď. Rezervujte si u nášho farára hodinu. No uň ho nie, on je stále ožratý a vyčapnička s krčmi potom vyzerá polovicu farnosti. Dobre, dobre, takto. Ja nepoviem, čo si poriadil, ale ty peniaze vrátiš do banky. Všetky. Nenecháš si ani peniaze. Ja sa idem pomodliť, aspoň pomodliť. Duša sa mi zmieta v rukách. No. Rozbal mŕtvolo. Kedy dáme sme dorafiť na suchu? Čo budeme s peniazmi? Čo? No. Tam niekto ten skrinky. Čo, nebude ju cítiš? No veď už vyriešenie prázdna. Ja. Či sme tady na mne? Už bude mne, vnútornosti mojej matky. Veľkosť mi Vrankov tam uškodila. Čo máš vreckovku? Čo je moja vreckovka na takéto účely? Ja som ju dostal k narodanina. No upokoj sa, ešte budeš na narodaninu. Hotovo. Herod. Nepozeraj sa za paraván. Prečo? Tvoja matka je nahá. Aha. Tak, nikomu nenapadne do nej pozrieť zmesu. No výborne. Všetko ide podľa mojich predstav. Vlastne prišiel som sa rozlúčiť. Zbohom, inšpektor. Tešilo ma, že som vás opäť stretla. Zbohom. Dovidenia. Zbohom. Tú skrinku si prešiel, tu zoberiem so sebou. Prišli ste ma zatknúť. Vás by som nezatkol ani, keď ste boli ten najposlednejší človek na svete. Dajte mi tu sa. Ale to je... Vystavím vám povolenie, pretože nie je to dobre. No, rozumiem. Kde je pani Meglíkyová? Členom? Patrila k nejakej skupine? Áno, áno. Oni vyberali peniaze, dávali to starým ľuďom, bez nich by boli hotoví. Urobili veľa dobrého. No tak ja som počul už všelijaké vysvetlenia, absurdné vysvetlenia nudizmu, ale toto ešte nie. Nudizmu? Tvrdíte, že bola nudistka, nie? No tak... Prosím vás, moja žena by sa nikdy na verejnosti nevyzliekla teda okolo. A i napriek tomu si želala, aby ju pochovali takto. Nahu? Inšpektor, odíďte z môjho domu, ja nedovolím, aby ste sa takto vyjadrovali o mojej nepokojnej žene. Vy spôsobujete len veľké nepríjemnosti, naozaj veľké. Majetok vám vrátime, až nadíde čas. To kto nesie zodpovednosť za tento stav veci? No ja? Vy ste sa pokojne prizerali, ako pochovávajú tieto peniaze do posvetnej zeme. Áno. Na každej bankovke je portrét kráľovnej. 20 tisíc diadémov, 20 tisíc úsmevov pochovaných zaživa. To je masový finančný hrob. Dobre, inšpektor, no tak ste objavili peniaze, odhalili vinníka. Konajte svoju povinnosť. Áno. Ja bohužiaľ tiež svoju vykladu, ja budem svetkom žaloby, čo sa... Ste ženatý, inšpektor? Áno. Vaša žena...